Čaute. Možno ste riešili dilemu AR-15 s veľkokapacitným zásobníkom a ako to legislatívne vyriešiť. Ak teda neplánujete požiadať o výnimku na veľkokapacitné zásobníky vopred, máme tu pre vás samozrejme jednoduché riešenie. Stačí nás požiadať telefonicky, e-mailom alebo teda osobne priamo pri kúpe zbrane o výmenu tohto zásobníka a jednoducho vám ho vymeníme za 10-ranový. Samozrejme je tu aj iné riešenie a to je, že vám vymeníme tento zásobník za niektorý z PEMAGov, ktorý vieme obmedziť na kapacite takto jednoducho obmedzovačom. Výhodou tohto obmedzenia pri použití 30-ranového originálneho zásobníka je tá, že neskôr po obdržaní výnimky môžete ho dať do pôvodného stavu a teda mať opäť 30-ranový plnohodnotný zásobník. Z 30-ranového teda sa nám stáva 10-ranový, ako vidíte, je obmedzený týmto vymedzovačom, čiže nie je možné nabiť viac ako 10 nábojov. Výhodou mať takýto veľký 10-ranový zásobník, aj keby ste už neplánovali vôbec žiadať výnimku a ponechali si vlastne z tohto 10-ranový, je to, že pri prebíjaní je lepšia a jednoduchšia manipulácia s takýmto veľkým zásobníkom ako s tým krátkym, ktorý je veľmi ťažké vôbec vložiť do nejakej sumky alebo teda skôr úplne ho vybrať, keďže sa tam celý potopí. Tieto obmedzovače si viete zakúpiť aj u nás online na našom e-shope zbraneprešov.sk alebo blackmarket.sk, alebo môžete navštíviť jednu z našich predajní v Prešove alebo v Bratislave v Petržalke. Tak tešíme sa na vašu návštevu a majte sa na budúce.